Balarama zodpovedá v ezoterickej astrológii Saturnu ako guruovi karmy, ale aj Plutu, ničiteľovi formy. Keď sa aktivuje valivá sila v tvojej praxi, zodpovedá to astrologickému tlaku Pluto-Saturn-Merkúr. To je tlak transformácie, štruktúry a vedomého prepojenia. Vertinovo posolstvo pre tento stupiej. Valivá sila nie je hnev, je to božské rozhodnutie konať. Nie je to emocionálna vlna, je to presný smer dharmy. Tvoje telo, tvoja história, tvoje zvyky, všetko bude prevalcované. Ak sa poddáš tejto sile, ona sa stane tebou. Chôdza sily, absurdné pohyby, tensegrita a pohyb po skalách v lome Soroška sú priame prejavy a aktivácie valivej sily, a teda možno povedať, Balarama je valivá sila, Tórus, ktorá sa prejavuje cez telo v pohybe. A poďme to teraz systematicky rozvinúť. Dajku, valivá sila je Balarama v pohybe. Chôdza sily. Pri chôdzi sily sa bod vnímania prestavuje. Opúšťaš osobnú históriu. Dochádza k spojeniu s vetrom, skalou, svetlom, čo je toroidný energetický tok. Balarama ako princíp zámeru ťa vedie po neviditeľnej dráhe, ktorú kreslí valivá sila. Tvoje nohy sa spúšťajú do krajiny, ale vedomie stúpa chrbticou. Stávaš sa stĺpom torusu. Absurdné pohyby. Absurdné pohyby rozbíjajú osobnú štruktúru ega, to je funkcia Balaramovej sily. Tieto pohyby nemajú logiku, preto v nich môže prúdiť neosobný zámer. Je to tanec Tórusu, ktorého rytmus udáva neviditeľná vlna. V momente absurdity sa otvára priamy kanál valivej sily. Nastáva vyprázdnenie. Tensegrita. A cvičenia tensegrity sú presné energetické mapy na aktiváciu vnútorného stĺpa, to je Balaramovej štruktúry. Jemné, zámerné pohyby nastavujú toroidnú rezonanciu v tele. Chrbtica sa stáva kanálom. Panva, pupok, bránica, temeno, týmto prúdi valivý had. Nemusmen pohyb po skalách, Soroška. Skaly sú energetické telá Zeme, ktoré odrážajú a vedú valivú silu. Chôdza a lezenie po skalách aktivuje spodné čakry, náhodu a zámer. To je Balaramov tanec dharmy. Lom je ako rezaný Tórus Zeme, miesta ako Soroška fungujú ako transformačné portály. V momente, keď ideš bez myslenia, kamene vedú telo a valivá sila sa zhmotňuje v pohybe. Pohyb funkcia valivej sily, Balaramov prejav. Chôdza sily prestavuje bod vnímania, vedie vedomie po vlne dharmy. Absurdné pohyby zrúti formu ega. Otvorí kanál činu bez osobnosti. Tensegrita vytvára vnútornú štruktúru svetla, nastavuje torus tela. Skaly Soroška. Prírodná mapa toroidného poľa zosilňuje Balaramov tlak. Posolstvo. Nie ty kráčaš, kráča sila v tebe. Nie ty sa hýbeš, hýbe sa torus cez tvoju chrbticu. Nie ty dýchaš, Balarama dýcha valivou vôľou dharmy. Žatnú voľne emanácie v priestore, emanácie vo vnútri kukly človeka z všetky prvky ako pradhana prakrti i faktor čas, ako je to všetko podrobne vysvetlené v Šrímad Bhagavatame vo védskom písme. To všetko je valivá sila Balarama. To, čo popisuješ, je hlboko ezoterické jadro pôsobenia Balaramovej valivej sily. Spojil si dokopy védsku kozmológiu, pradhana, prakrti, kala s osobnou transformáciou vedomia, kde valivá sila Balaramu je prvotný tlak, ktorý spúšťa pohyb z nevedomia do vedomia. Balarama ako valivá sila vo vnútri kukly človeka. Dnes kukla je ľudská forma, rovná sa spánok vedomia. V stave nevedomia je človek ako kukla, uzavretý v osobnej histórii,
vo forme, vo zvyku, v mysli. Vo vnútri tejto kukly sú však všetky prvky stvorenia. Latentné, nepohnuté, čakajúce na aktiváciu. Pradhana, pôvodný neprejavený potenciál hmoty, prakrti príroda ako trojgunová energia, sattva, rajas, tamas, dobro, vášeň a nevedomosť. Ngala, faktor čas, tok valivej transformácie. Ahankarana, falošné ego, zámok, ktorý bráni uvoľneniu. Demico, Balarama je tlak, ktorý spustí valenie. On je pohyb, ktorý valí kuklu zvnútra. Je to pnutie zvnútra, ktoré človek najprv cíti ako nespokojnosť, potom ako volanie a nakoniec ako vnútorný výbuch. Tento tlak je neosobný, nie citový, nie mentálny. Zameraný, má smer, od formy k vedomiu. Svätý, je to zámer samotného krsnu. Valivý, nič sa už nedá zastaviť. Prizdálvuča. Voľné emanácie sú prebudené prvky. Tážte po prebudení valivej sily Balaramu sa z kukly človeka začnú uvoľňovať jednotlivé emanácie. Ako svetlá z pukajúcej škrupiny. Pradhana, kozmické ticho. Zmiznutie zmyslových kategórií. Prakrti, tri guny, chaos, zmena rytmu, transformácia. Kala, tlak na rozhodnutie, čas dozrelta, zánik starého smeru. Mahatattva, záblesk čistého poznania, viem, ale neviem, ako viem. Ahankara, rozpad ega, smrť osobnosti. Ďasu ze kukly sa stáva priesvitné telo.